na sprzedu, nie? Na stydeczku. A myślę, że... No dawaj, nie wiem, ani ja. Piszka, ty z tym padłą, tak to to. Przyznam sobie, Brian Ford. Ale myśmy sobie solo jazdy tutaj, co? Czekamy. Nie wiem, czy nam to tam jest myśl. Trzeba kryczać port. Hej, do tyłu. To zvládneme, jdeme dopredu. To zvládneme, jdeme dopredu ještě. A vystupíme šlu a preneseme ještě raz hore. Ja už som chcel skočiť dobrovoľne a nič. Tak to už bolo, to sa vypáči. Nejak na kope. Siema! Teraz stojíme aj za tým veľkým. Či? Aj nie. To bolo to, prečo mať iba špičky. Horšie, že mňa to tam ty vole. A mňa to tam tých parejov ma to nemaj zaseklo. A nevedel som nič ľudy. A skôr nevedel, aby si, no. Ale tak aj ja. No ma to tam držalo.
Gaat maar door. Sopotiska, máme prejsť na druhú stranu. Asi nie, to nepôjde. Asi sem sme. No podpiszka! Prosím, neviem, ide? Hej. Opäť. A ja. Pardon. Excuse me. A neviem, jak sa mi podarilo vrátiť toto. Ale keby som nebol teraz, tak... Ale teraz by som vypadol, keby som nemal viacej. Som sa vrátil naspäť bruchom. Ale mňa to sú šoky toto. Ale ak si vypadol do vody, mať hlavu do vody, ale to nohy tam sa šipe. No, dobre. Oh, shit! Dobre! OK, takže nohy si dám len na špičku. Tak sa teraz musíme nakloniť viacej na teba. Tak. Zhoďme jeho. Au, ešte, že mám prílbu. Ja si rozmaznáme.
Zabavky s kýperou. Hej? Ne, ne. Tak príde teplejšia. Pesa. Tak ja som hladný. Nie, som ti opadal len tým po hlavu. Ale go prudky to je. Pod na parku. Jedno určite. Ešte jedno určite. Thank you.
dozadu. Hej. Hej. Tak ďakujem.